siedmom nebi sa vracia. Opäť sa rozcestujeme po Slovensku, aby sme pomohli tým, ktorí pomoc potrebujú. Ak poznáte rodinu, ktorá sa ocitla v neriešiteľnej životnej situácii a chceli by ste jej pomôcť, napíšte nám. Ak poznáte zdravotne znevýhodneného človeka, ktorý by chcel podať pre seba unikátny športový alebo umelecký výkon a sám to nedokáže, napíšte nám. Ak poznáte šikovné dieťa, ktorého talent sa nedá rozvíjať kvôli nevyhovujúcim rodinným podmienkam, napíšte nám. Napíšte nám na vilo.joj.sk. Spolu to dokážeme. V siedmom nebi.